Ahoj detičky, tu mám taký fajný chlebiček a pomodlím sa za dary stola, za lásku z hora Tebe, Pane, ďakujeme. Amen. Alebo požehnaj stôl tento, Pane, pokrmi od Teba dané, pomôž nám mierne požívať a na to daj nám pamätať, že Tvoje kráľovstvo nie je samé jedenie a pitie, ale v srdci láskou, jatom, pokoj, radosť, duchu svetom. Amen. A tak som si zlacnený chleby kúpila zemiakový, a to bolo na polovicu, ale musím si ho tvoriť, aby neplesnil. A k tomu si dám po 5 deka vysočiny, pekelná pálivá salama a ešte dobrý sírček, cisársky sír udený, po 5 deka. A to si pekne založím, narobím si chlebík a to mám aj na 2-3 dní. Teraz je chladno, tak mi to pekne vydrží. Zabalím si to do toho salamového papierika a ďakujem Pánu Bohu. A tam ešte papriku som si dala zelenú, voľnú. Tak fajne. Sem tam si kúpim kapučinko a ďakujem Pánu Bohu, že máme čo jesť. Buďme vďační, lebo na chlebík sa ťažko robí. A pozrite si, ako sa vyrába chlebík a aký všelijaký chlebík máme. Tak vás pekne pozdravujem a človek nie je len chlebom živý, ale Božím slovom. Tak si pekne čítajte Božie slovo. Božie slovo je liek pre každý vek a to je návod pre život, desatoro a zákon lásky. Ahoj deti, milujem ťa, láska.